Ja teraz budem parafrázovať takú jednu príhodu, ako Ježiš Kristus navštívil Slovensko a stretol muža, ktorý strašne plakal. A sa pýta, čo pláčeš, čo sa stalo? A on hovorí, zhorel mi dom. A Kristus ho chytil okolo ramien a povedal, chod na miesto, kde ti zhorel dom, budeš tam stáť nový. Mm-hmm. A ten človek naozaj išiel na to miesto a mal tam nádherný, nový, moderný dom. A ide Kristus ďalej a stretne plačúcu ženu. Prečo ty plačeš? No lebo mám chorého muža a bojím sa, že mi zomrie. Tak ju chytil okolo pliec a povedal, chod domov, tvoj muž je zdravý. A naozaj ju privítal úplne uzdravený muž. Ide ďalej a vidí ďalšieho muža, ako usedavo plače. A hovorím, čo sa ti stalo? A povedal, som Marek Krajčí, minister zdravotníctva Slovenskej republiky a neviem, ako reformovať naše zdravotníctvo. A Kristus ho chytil okolo pliec a rozplakal sa spolu s ním.